Všetci sme už vyčerpaní. Bojím sa, že keď to takto bude ďalej rásť, tak bude s tým problém. Toho času k dnešnému ránu máme celkové 33 hospitalizovaných pacientov s covidom. Z toho 23 je na kyslíkových a high flow lôžkach na covidovom oddelení. Ďalej tam máme 5 detí, rodičku s novorodencom a troch pacientov vo veľmi ťažkom stave na umelej plucnej ventilácii na áre. Situácia sa rapidne zhoršuje, a to nielen z toho dôvodu, že pribúdajú covidoví pacienti, ale mám obavu, že keď takto to bude pokračovať, nebude mať kto ich ošetrovať. 46 ľudí mi chýba v nemocnici. Ležia na tých lôžkach, môžeme aj povedať, väčšinou nezaočkovaní ľudia? Určite vo väčšine prípadov sú to ľudia, pacienti nezaočkovaní. Ja si nedovolím nikomu už nič doporučovať. Si myslím, že každý vie, čo má robiť, lebo je ťažké, aby po takýchto doporučeniach potom človek počúval na zdravotníkov len urážky a nadávky. Určite je to aj veľmi psychicky náročné a vlastne niekedy sa ťažko hľadajú slova, keď ten pacient možno aj mal na výber, mohol sa dať zaočkovať, mohol získať tú lepšiu ochranu, aby mal ten priebeh miernejší. Je nám to strašne ľúto, je to smutné.